Môžeme. Čaute. Tak ako všetko, tak sa vyvíja aj XC disciplína a na mnohých moderných bicykloch môžete nájsť zaujímavé konštrukčné prvky a dneska si ich trošku priblížime a povieme si ich význam. Všetko si to demonstrujeme na tomto peknom modeli od Villiers 110FX. Začneme od toho základného a tým je práve geometria. Veľmi často sa stretávate s pojmom moderná geometria. Čo si pod tým môžete predstaviť? Tak keď sa na to pozriem od základu, tak je to v prvom rade položenejší hlavový uhol. Rovnako je to skrátenia zadná stavba, celkovo dlhší ramový trojuholník, kratší predstavec, širšie riaditka a trošku kolmejší sedlový uhol. Celý tento koncept je zameraný tak, aby ten bicykel zvládol nielen dlhé vyšlapy, aj jednoducho, keď to chcete poriadne oprieť, aby vám poskytol tú potrebnú oporu a stabilitu, a rovnako, aby ste to mohli krásne pustiť nejakým technickejším trailom, pretože povedzme si to, na tom bicykli v prvom rade zábava a práve táto moderná geometria umožní aj tým 29-kám, na týchto kolesách sú postavené väčšina už cross-country bicyklov, tak aj vďaka tomu tie 29-ky sú krásne obratné a naozaj s tým môžete zísť takmer čokoľvek. Takže moderná geometria je v prvom rade zábava a bez toho, aby ste sa museli nejako výrazne obmedzovať. Ďalší prvok, ktorý už pomaly môžeme považovať za samozrejmy, a to aj s príchodom nových sád od Shimana, je jednoprevodník. Naozaj je tu jeho veľká dominancia a opäť táto vec umožnila konštruktérom trošku sa viac zamerať na vlastnosti toho bicykla, pretože môžu celú tú kinematiku odprúženia navrhnúť okolo jednoho v podstate prevodníka. Tie rozdiely už nie sú také veľké, ako keď tam máte trojpily alebo teda dvojpily, ktoré sa používajú, takže celé je to vyladené tak, aby ten bicykel bol pekne stabilný v zábere, bol efektívny, aby vás to zbytočne nekopalo do zadku, aby tam bol menší ten pedal kick. Takže je to celé pekne vyladené, aby to fungovalo okolo toho jednoho bodu otáčania. A čo je dôležité, tak rovnako sa tomu prispôsobuje konštrukcia zadnej stavby. Celkovo tie spery sú mohutnejšie a je to pekne vyladené tak, aby to všetko fungovalo ako má. Čo sa mne rovnako veľmi páči na týchto nových bicykloch je jednoduchosť. Všimnite si, že výrobcovia už upúšťajú od nejakých zložitých konštrukcií. Celé je to krásne jednoduché, efektívne, vďaka čomu išla dole hmotnosť a myslím, že je to tá správna cesta. Oveľa viacej sa začívajú využívať napríklad aj vlastnosti tlmičov, ktoré sú spojené aj s tým, že máte ľahko dostupný lockout, čím si to viete všetko pekne priškrtiť a povoliť, takže nie je potreba žiadne šialené prepakovania. Rovnako sa začali viacej využívať vlastnosti materiálov, ako je teda karbón. Najmä na tej zadnej stavbe sa veľmi často môžete stretnúť s tým, že zadná stavba je robená v podstate z jednoho kusu. Nemáte tu žiadny čap a ten je nahradený práve pružnosťou materiálu. Opäť pre použitie v cross country je to, myslím, výhodné, pretože to je ľahké, jednoduché, bezúdržbové a funguje to. Ďalšia vec, ktorá sa mne osobne páči, je to, že výrobcovia sa zamerali na väčšiu priechodnosť pre plášte. To rovnako súvisí napríklad aj s tým štandardom Boost, ktorý sa teda už opäť na týchto strojoch udomácnil. A výhodu to má v tom, že tam naozaj môžete dať krásne objemný plášť, takže môžete mať bicykel, ktorý máte na jedný pár koles na preteky a máte z toho cross-country raketu. Na druhej strane môžete mať druhý set kolies, kde máte trošku trailovejšie gumy, objemnejšie a môžete s tým vyraziť na vaše obľúbené náročnejšie traily a ten bicykel to všetko v pohode zvládne. Takže to je podľa mňa výhoda. Rovnako sa tam menej zachytáva blato a takže myslím, že tento trend je fajn a má to svoje opodstatnenie. Rovnako je samozrejmosťou aj vnútorné vedenie Bowdenov, ktoré sa teda robí tak, aby to bolo rovnako efektívne z hľadiska údržby, takže máte tam rôzne porty, ktoré sú určené špeciálne pre brzdy, radenie. Ale čo je dôležité, tak tieto bicykle sú robené tak, aby ste tam pekne mohli a jednoducho viesť vnútrom ovládanie pre teleskopickú sedlovku. Opäť teleskopka je podľa mňa výborná vec a dokáže vlastnosti tohto bicykla, najmä teda v zjazdoch, posunúť o ďalší level dopredu. Nehovoriac o tom, že takto je to všetko elegantne riešené, nemáte tu žiadne extra trčiace hadice, čo je rovnako aj výhoda, aby ste to nezachytili, prípadne nepoškotili. Takže
za mňa opäť plus. Keď sa na to pozriem ako celok, tak naozaj nenájdem nejaký trend, ktorý by mne osobne vyslovene vadil a s ktorým sa neviem stotožniť, pretože obrovská výhoda je v tom, že takýto bicykel môžete mať ako na preteky, na blbnutie, na naháňanie sekúnd a rovnako s týmto bicyklom užijete kopec zábavy. A podľa mňa takto koncipovaný model je naozaj taký ten univerzál, ktorý využije 99% z vás aj do náročného terénu, pretože skutočne tie geometria, teleskopka, dobré plášte, s tým si môžete naozaj v tých zjazdoch vyblázniť. A hlavne, keď idete niekam hore, alebo sa dá do kopca, alebo sa niekam potrebujete presunúť, tak na tomto naozaj šľapať nie je žiadne utrpenie. A pre mňa je to taký kompromis, ktorý mne osobne na to, teda čo jazdím, dokonale vyhovuje. Niekedy sa stretávam s takými názormi, že keď takýto bicykel odvážite a ukáže vám to 11,5 kg, tak ako to je vybavené, tak niekto povie, že bože, to je ťažké a kedysi boli bicykle oveľa ľahšie a tak ďalej. To môže byť pravda, ale kedysi tie bicykle boli úplne inak robené. Uzučke riaditka, 26-ky, hardtaily, webrejky. Tieto veci proste, keď to tak porovnám, jazdil som na tom a keď viem, ako si na takomto bicykli môžem užiť, koľko si užijem zabaviť, ako si to môžem dole kopcom pustiť, prípadne aký komfort mi to prináša, tak sa to absolútne nedá porovnať a za mňa osobne si myslím, že to ide dobrým smerom a páči sa mi to tak, ako to je teraz.